môj. Ahoj. Išiel som od toho tvojho domu. Videl som, že sa vo tej svietil. Si hovorím, že ťa príde pozrieť. A mne sa že si dobrá. Proste ľudia. Ale som si ako nejak prestal chodiť. Všetci na teba zabudli. Neviem, hovor, čo je s tebou. Hovor, si. Ne. Pre Boha. Tie obrazy sú úplne príšerné. Ty otrasné, ako môžeš niečo také namaľovať? Nedalo sa. Sa na to pozri. Maxim. Z toho ide utrpenie. Nič inak v tom nevidím. Nič inak v tom nevidím. Nech to tak. Není mi teraz veľmi dobré. Ty ako, radšej povedz niečo o sebe. Veľa pracujem teraz. Vlastne dnes som to celkom náhodou. Prišiel som sa s tebou rozlúčiť. Chceš o týždeň odchádzať za prácu. Nič nehovoríš. Nič. Čo to s tebou? Maxim, ťažko ti povedať, čo... To je s tebou strašné. Tak si aspoň vypíme. Čo ty na to? Spomínam cestu s ňou. Dúfam, že ma... Nechceš ma snad uraziť. Vieme, no tak. V noci som bol zvláštny sen. My dva kráčali sme na temnú krajinu. Všetko bolo normálne, až ty sa chytil bod na scénu. Uviazol si v obrovskej pavučine a obrovský pavúk sa k tebe blížil. Že len ten pohľad na ňu zbudoval odpor. Bol proste hnusný. Určite si to vieš predstaviť, no. Približoval sa k tebe a ja som musel zavrieť oči, pretože nemohol som zniesť ten pohľad, ako prežoval s pôžitkom, prežoval tvoje slavé telo. A zrazu som mu otvoril oči. Ako keby sa na tebe našla nejaká zvláštna sila a do pavúka si rozpárol. Všetko to nakoniec padlo do priepasti. Máš nejaký problém, Alexej. Môžem ti s ním pomôcť. A čo si? Vypíme si. Maxim, to kávo. Kľudne mi to povedz. Maxim, to kávo. Vieš, môj striko Sergej. Minulé ma poprosil, či sa nepostaral o jedno dievča. Vedel som, že v tom bude žena. Ne. Vedel som. Ne, Maxim. Ty sa proste nezaprieš. Ne, tak Maxim, vidíš. Tak ako? Maxim. Dokiaľ Sergej on nič nerobil, on tak, všetko má dobre premyslené. To... Ona vyzerala ako žena, ale práve to bol iba stroj, iba vymysel Sergeja, Maxima, Alexa, Ivanovna. Je to iba stroj, iba dokonalá napodobnenina, iba model človeka. Ale so všetkým, nielen s podobou, ale aj s citmi a... so snami. Bože, ale bola tak krásna, ale... Maxim, to keľ. No ale... To je... Jak to myslíš, čo je? Vieš, Alexová evolúcia. V minulosti, keď nebolo iné cesty, ľudia sa držali postúpiť iba do tiel, ktoré práve vznikli oplodnení. Čiže to je nová doba. Absurdné sa stalo možným. No nevadí. Aspoň si nájdeš ty svoju cestu. Máš ju rád, Kramskoj? Máš ju aspoň trocha rád?
hovor. Kámo, hej, Maxim, hej!